Čistiaci balzám alebo ako sa správne odlíčiť a prečo je potrebný v tvojej rutine. Čistenie tváre. To je prvá vec, ktorú ráno urobíš a je to posledná vec, ktorú by si mala urobiť pred spaním. Nech už tvoja rutina starostlivosti o pleť vyzerá akokoľvek, je to dôležitý krok, ktorý si vyžaduje správne nástroje. Ako si však vybrať, ktoré nástroje sú pre teba vhodné, keď máš na dosah desiatky možností? Nevadí, najprv sa zhlboka nadýchneme a potom to spolu zvládneme. Ako prvý krok je to čistiaci balzám. Tento rozmanitý produkt je nielen plný výhod, ale tiež bez námahy funguje naprieč všetkými typmi pleti. Čo je to čistiaci balzám? Rýchla odpoveď je to odličovač make-upu, ale v skutočnosti je čistiaci balzám oveľa viac. Jeho bohaté zloženie citlivé na teplotu rozpúšťa každý posledný kúsok každodenných nečistôt. Vrátane dlhotrvajúceho make-upu, každodennej nahromadenej špiny a povrchových nečistôt. Na rozdiel od iných čistiacich produktov, ktoré dokážu zbaviť pokožku esenciálnej vlhkosti, tento olejový balzám na tvár intenzívne vyživuje pokožku a tá zostane jemná, hydratovaná a žiarivá. Zvyčajne majú takéto balzámy pevnú alebo maslovitú formu, ktorá sa po zahriati na koži roztopí na olej. Do zmesi pridáš vodu a zemulkuje to na takú mliečnú tekutinu. Ak s používaním čistiaceho balzámu začínaš, teraz sa dozvieš, čo potrebuješ vedieť o tomto dôležitom produkte. Aké sú výhody používania čistiaceho balzámu? Krása čistiaceho balzámu spočíva v jeho schopnosti rozpustiť dlhotrvácny aj vodeodolný make-up alebo na odstránenie silne naneseného SPF. Keďže make-up, SPF, prebytočný maz a aj všetky nečistoty sú lipofilné, to znamená, že ľahko sa naviažú na olejový balzám a pleť zostane potom krásne čistá a pripravená na ďalšie kroky tvojej rutiny. Čistiaci balzám je nabitý výživnými rastlinnými olejmi, ktoré pomáhajú dodávať hydratáciu a vlhkosť do kožnej bariéry. Namiesto pocitu pnutia alebo sucha, po použití ti zanechá pocit hebkosti, hladkosti po každom jednom vyčistení. Poďme si teraz ukázať, ako správne balzám používať. Naberieš si špachtličkou zhruba také množstvo, ako je veľkosť 1 eurovej mince. Naniesieš to na prsty a takto medzi prstami si ho trošku rozotrieš. Nanesieš na suchú pokožku. Jemnými kruživými pohybmi postupne premasíruješ celú tvár, zároveň teda aj oči. Ukážem vám potom, ako si ja odličujem oči týmto balzámom, ale teda naozaj to musí byť taká bohatá masáž, keďže mám na sebe aj SPF-ko, aj make-up. Balzámom naozaj nikdy nešetrím, to je vec, ktorú používam naozaj že vo vysokej miere. Takto si odličím obočie, ktoré si zvýrazňujem a idem na oči. Oči odličujem takýmto spôsobom. Aby som nezabudla, mám na sebe vodeodolnú očnú linku, čiže aspoň uvidíte, že to naozaj odličí aj vodeodolný make-up. Oči si odličujem takýmto spôsobom, že netlačím na to oko ani na tie myhalnice. Veľmi jemne prstami si odličím aj maskaru. Teraz tieto prsty namočím do trocha vody, tak si ich zvlhčím a ešte raz si premasírujem tvár a vlastne ten balzám sa premení na taký takú mliečnú vodu. Zase poriadne premasírujem. Na také dočistenie buď používam konžák húbku, alebo si klasicky opláchnem tvár pod tečúcou vlažnou vodou, ale tentokrát teda použijem konžák húbku. S ktorou odstránim make-up a ostatné nečistoty, SPF-ko. Použijem uteráček a
Takýmto spôsobom si osuším tvár, ktorá je pripravená na ďalší krok mojej rutiny. A tým je teda buď čistiaci krém alebo čistiaci gel. Balzám používaj každý deň. Jemný a dôkladný čistiaci balzám je dokonalým každodenným čistiacím produktom, pretože pokožku nevysuší. Okrem toho, že pomáha vyrovnávať hladinu pH pokožky, chráni aj prirodzenú bariéru pokožky, takže pri každom použití pocítiš zlepšenie hladkej textúry pokožky. Aj keď nenosíš make-up, nikdy by si nemala ísť v noci spať bez toho, aby si sa zbavila nečistôt a odumretej kože, ktoré môžu upchávať pory. Aj keď tvoja každodenná rutina obsahuje len nejaký hydratačný krém a SPF-ko, stále je potrebné tieto nánosy pred spaním odstrániť, aby si sa vyhla zápalovým procesom. Pýtaš sa, či môže čistiaci balzám spôsobiť výrážky? Nie. V skutočnosti ti práve môže pomôcť vyhnúť sa im. Čistiaci balzám jemne a účinne odstraňuje odolný make-up, špinu, mas, opalovacie krémy a nečistoty bez toho, aby z pokožky odstránil prirodzené oleje. Je formulovaný tak, aby poskytol pokožke hĺbkové čistenie. A to pomáha udržiavať vyvážené prostredie pokožky a zaisťuje odstránenie akéhokoľvek nánosu spôsobujúceho výrážky. Takže zatiaľ, čo jeho hustá a bohatá textúra môže pôsobiť odstrašujúco, ak máš výrážky alebo masnú pleť, poteším ťa, že si ho v skutočnosti môžeš dovoliť a potrebuješ ho, pretože je skvelý pre všetky typy pleti. Práve pleť so sklonom k akné najviac profituje z čistiaceho balzamu, pretože odstráni naozaj každú špinu a znečistenie, ktoré by sa potom mohlo usadiť v póroch. Pri každom použití sa čierne bodky a obchaté pory uvoľnia. Najlepšie urobíš, ak ešte po balzame použiješ AMPM Routine Cleansing Gel s kyselinou salicylovou. Balzám môžeš používať aj na čistenie pleti ráno, prípadne ho použiť ako výživnú pleťovú masku, samozrejme na vyčistenú pleť. Nezáleží na tom, aký máš typ pleti, ak sa rozhodneš zaradiť do rutiny čistiaci balzám, jeho výhody sa čoskoro prejavia. PM Routine Cleansing Balm patrí medzi najpredávanejšie produkty vďaka jeho luxusnej textúre, kvalitnému spracovaniu a schopnosti dokonale odstrániť make-up a nečistoty.